Povedz nám, že čomu sa venuješ, pretože viem, že nie vždy si sa venovala tomu, čo robíš teraz. Nie, ja som vlastne pôvodne vizažistka a stylistka a vlastne k návrhárstvu som sa dostala neskôr, pri tom, keď som robila trebárs nejaké klipy alebo nejaké fotenia a proste nevedeli sme zohnať nejaké kúsky a proste moja fantázia je taká, že vie pracovať a od malička som šila všelijaké pre bábiky kostýmčeky a tak, takže vlastne niekoľkokrát ma takto oslovili, že ty máš kus, Lucia, proste tak skús niečo, tak to som si ja prenajala vlastne šičky a krajčírky. Navrhla som to a vlastne neviem ani jak to viem, proste viem to a robím to. Jednoducho rada tvorím a to som ja. Ja o tebe viem, že ty si spolupracovala s rôznymi známymi hudobníkmi a nejakými producentmi a povedz nám, ako sa dá k takej práci dostať a k takýmto menám, pretože asi nie každému sa to podarí. No viac menej som to asi tak aj povedala, že keď som pracovala s rôznymi treba s fotografmi, ja neviem, Michal Petrík spolupracuje s Majkom Spiritom a vlastne ja som s ním spolupracovala na určitých foteniach a on vlastne cez neho ma s ním zoznámil a takto si ma vybrali na tieto spolupráce. A ja som ešte počula, že k tomu návrhárstvu taká trošku trnistá cesta bola, že si niečo musela obetovať preto. Keďže táto moja profesia vyžaduje aj určité investície, tak som predala auto, spravila som vlastne svoju kolekciu a začala som obliekať, teraz obliekala som súťaž Miss a rôzne fotenia, modelky, klipy hovorím a tak. Dá sa na Slovensku uživiť návrhárstvom? Možno, keď stretnete správnych ľudí, áno, ale ja zatiaľ nemám ten pocit, že by som iba tým návrhárstvom sa vedela uživiť. Veľa robím aj iných vecí. Hovorím, robím aj tú vizáž, aj stylingy, takže musím trošku viacej makať. Čo viem, tak na tom Slovensku je strašne veľa tých návrhárov a ten trh je taký, že dosť malý. Hej, je malý, ale myslím si, že ja som špeciálna tým, že ja netvorím také návrhy alebo také modely, jak tu väčšinou návrhárov. Moja kolekcia bola taká trošku extravagantnejšia, inšpirovaná Amerikou a skôr to boli také šaty party. A bola odlišná tým, že ja si myslím, že je taká skôr sexy, ale pre mňa je dôležité, aby to nebolo vulgárne, takže je to také ženské, hlavne aby to bolo ženské. Myslíš si, že práve tieto tvoje skills môžu byť pre teba výhodou v tejto súťaži? Ja si myslím, že áno, dúfam. S témou si sa ti ako podarilo popasovať? S témou najprv som bola taká, že wow, pred celým národom, že musím byť nejak sexy, ale tým, že v podstate mám rada túto tému, to vyzdvihovanie toho ženstva, tak som sa hlavne snažila, aby to nebolo to vulgárne a zapojila som tú svoju tvorivosť. Nebojíš sa toho, že keď vlastne sa odvysielajú tie veci, že nejaké hejty, že budú mať niektoré možno faninky, diváčky? Viete čo, ja už to nejako neriešim. Účinkovala som v klipe Majka Spirita a tam som bola presne v takom bodičku, ktoré som ja navrhovala vlastne, tak s tým som navrhovala ja. A vlastne tam som si nejak na to zvykla a vôbec som to neriešila, ani som to nečítala. Nakoniec bol ten klip najprv hejtovaný a potom najviac sledovaný, takže...